Lucka, kde si? Lucka. Ahoj. Ty počúvaj, ja som taký uťahaný. Ja som taký uťahaný. Už som to hovoril? Igor! Neschudol si trošku. Ale kde? V Budapešti pribral. Igor! Zaplatil si deťom lístky na obedy? Ale nemáme deti. Jaj. Igor! Strašne sa mi dýchá, asi sa dusím. Pomôž mi. 1000-krát som ti vysvetloval, že prestaň fajčiť. Ale veď ja nefajčím. Tak si nesťažuj. Ja ťa zabijem! Koľkokrát som ti hovoril, že svoje veci si daj do svojej skrine.